Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem jednoduchý návod na čelenku. Vpredu je takáto prekrútená, sú tu v podstate dva jednotlivé pramene, ktoré idú cez seba a tu sa zasa spájajú. V tomto smere som háčkovala, takže takto, tu sa rozdeľujú a potom sa spoja. Je to veľmi jednoduché, čo skoro vám ukážem postup. Použila som túto vlnu, úžasná, s reflektujúcim vláknom. Výborné pre bezpečnosť v zime. No a poďme teraz na postup a pomôcky. Takže začnem touto priadzou Glühwürm Prinz. Takže je to žiarivá priadza, 100 gramov, 110 metrov, 54% polyakrylu, 30% vlny a 16% tvorí sklené vlákno. Na sedmičky, osmičky, ihlice, háčiky ja tentokrát použijem číslo 6, chcem to mať krásne pevné, husté. To sklené vlákno, vidíte, je to tmavé, reflektuje, odráža sa, veľmi dobré na bezpečnosť. Farba číslo 4, oranžovo, ružovo, šedé odtiene, krásna vlna, strašne sa mi páči. No a hneď aj začnem s čelenkou. Urobím si krátku reťazku. Na šírku si urobím 8 reťazkových očiek. Ak chcete čelenku širšiu, potrebujete si pridať očká navyše, samozrejme párny počet, aby sa to dalo potom pekne rozdeliť. 5, 6, 7, 8. Zatiaľ nie je to žiarivé vlákno ešte vidieť pri tej sivej, ale svietiť určite bude. Dve očká na výšku a začnem s plodlhými stĺpikmi. Nahodím do očka a stĺpik. Nahodím, zapichnem a cez všetky tri očka zháčkujem. No a takto až na druhú stranu. No a čelenku bude mať takúto širokú, toto bude jej veľkosť. Na dĺžku potrebuje mať nejakú 50 cm to dĺžku. Takže trošku menej ako je obvod hlavy si zmerajte, aby sa nesklzávala, ale pevne sedela. Zmerala som si výšku riadku. U mňa je to niečo menej ako 1,5 cm. To znamená, že celkovo budem potrebovať niečo nad 25 riadkov. Nejakých 25 30 riadkov budem potrebovať uháčkovať. Je to vždy trošku taký experiment, treba to vyskúšať, primerať k hlave a pridať alebo vypárať podľa potreby. Takže toto je prvý riadok. Budeme pokračovať. Takže dve očka na výšku, obrátim a pokračujem polodlhými stĺpikmi. Osmými polodlhými stĺpikmi samozrejme. Nahodím, zapichnem, vytiahnem a zháčkujem cez tri očka. Tá výška riadku samozrejme bude závisiť od toho, ako tu voľne háčkujete. Takže si to treba naozaj premeriať a prispôsobiť. Dve reťazkové očká kvôli výške, otočím a pokračujem tretím riadkom polodlhých stĺpikov. 11 riadkov som uháčkovala, urobím ešte dva kvôli výške a odteraz budem háčkovať len polovicu. Takže 4 očká. Tu som sa pomýlila, to bol dlhý stĺpik a robím polodlhé stĺpiky. Takže 4 polodlhé stĺpiky. Tu už vidieť trošku zmenu farby. Dve očka na výšku a otočím. Dve očka teda máme a následujú 4 polodlhé stĺpiky. No a takto tam aj späť. A toto urobím nepárny počet riadkov. Presne toto isté. 3,
štvrtým. Tri riadky už mám a ešte 4 pridám. Tu mám 7 riadkov týchto stĺpikov. Priadzu odstrihnem, neskôr sa zašie, vyťahnem a utiahnem. Takže túto časť mám hotovú. Teraz budem pokračovať tu vedľa. Vezmem si priadzu, navlečem si ju takto cez očko. Tu som prestala, tu pokračujem, takže vtiahnem si priadzu, urobím 2 reťazkové očka, to už máme výšku. To bude náhrada prvého polodlhého stĺpika. No a nasledujú polodlhé stĺpiky. Mám v podstate 8 polodlhých stĺpikov, jeden je tam nahradený 2 reťazkovými očkami. V strede sú oddelené. Pokračujem 2 očka na výšku, otočím a nasleduje polodlhý stĺpik, druhý, tretí a štvrtý okolo tých reťazok z predošlého riadku. 2 očka na výšku a opäť polodlhé stĺpiky. Rovnakým spôsobom spravím tiež 7 riadkov. Takže tu mám tieto 2 samostatné pramene. Pokračovať budeme ich prekrížením. Takže tie strany vymením. Tu mám priadzu. Tu je očko, s ktorým pracujem. No a ja budem jednoducho pokračovať ďalej. Nahodím, zapichnem do tohto prvého očka a urobím polodlhý stĺpik. Ešte raz nahodím, zapichnem a zháčkujem. Opäť nahodím, zháčkujem. Tu už pokračujem ďalej. Tu mám posledné očko, kde som si aj skrátila priadzu naposledy. A teraz budem úplne normálne pokračovať. Mám to teda spojené v riadku. Vidíte zmenu farby na oranžovú alebo žltú. Otočím a pokračujem polodlhými stĺpikmi. No a tu mám svojich 8 polodlhých stĺpikov. Tu vidíte prekríženú časť a môžem pokračovať ďalej 10 ďalších riadkov v polodlhých stĺpikoch. No a potom budem mať 11 ako aj na druhej strane a medzi tým je teda 7 riadkov. A tu je ešte vlastne o polovicu viac akoby tam, kde som to spájala. No a ja budem teraz pokračovať. 2 reťazkové očka, otočím a následujú polodlhé stĺpiky. Tu mám hotových 11 riadkov. Zmena farby, vidíte, od oranžovej až po ružovú. Vezmem si začiatok a koniec a idem ich zháčkovať. Položím si ich takto na seba. Zapichnem cez protiľahlé očko. Háčik. Cez jedno očko, cez druhé vytiahnem vlnu a teraz prevlečím cez očko na háčiku. Celé sa nám to tým pánom spojí. Tak, mám spojený začiatok a koniec, môžem to prevrátiť, zvonku to vyzerá myslím veľmi dobre a vpredu je to zaujímavé. Toto je tá prekrížená časť
veľkosť sedí, premerala som to, takže obvod má približne 50 cm. Tu sú krásne otiene a vzor. Ešte zostáva skrátiť a zašiť tieto priadze. Očko som vytiahla, skrátim a ešte to samozrejme schovám a zašijem. Tu mám dve sivé, tu mám ružovú a tu mám tmavosivú na začiatku. No a bez týchto koncových nitiek vyzerá hotová čelenka takto. Myslím, že sa celkom vydarila. Je hotová, rovno sa dá obliecť a ísť vpredu zúženie, prekríženie. Podľa mňa veľmi pekný dizajn. Dúfam, že sa video páčilo aj vám. Je to veľmi rýchly a jednoduchý projekt, vhodný dokonca aj pre začiatočníkov. 20-30 gramov vlny a máte čelenku hotovú. Pripomínam, že sú tu tieto žiarivé reflektujúce vlákna, ktoré budú dobré na bezpečnosť v zime. Ak sa vám video páčilo, pridajte palček hore. Ak máte chuť, prihláste sa aj na odber a keď stlačíte zvonček, nezmeškáte už žiadne moje nové video. Ahojte na budúce!